Poznáme sa 3 roky, sme taký šialený parík. Jarko teda skúša to šťastie, vyhrať niečo. Chodíme na Facebook stránku, tam zvykneme vyhľadávať rôzne súťaže a našli sme tam cez stránku Typos jednu súťaž Love Machine a chceli sme veľmi to vyskúšať. V Bratislave sme ešte nikdy neboli, tak sme veľmi radi, že sa nám toto podarilo vyhrať. Ako taký zážitok sme ešte nemali. Trošku pre nás bol šok, jak sme vystúpili v Bratislave, nevedeli sme čo a kam. Pýtali sme sa ľudí a väčšinou to boli cudzinci, ktorí nám nevedeli nič povedať. No to už sa nám stalo, že sme nastúpili na zlý autobus, potom sme nevedeli kam. No ale nakoniec sme sa museli asi 5 spýtať a sme trafili, to môžeme povedať. To úplne sme si hovorili, že keby sme boli tak kde v inom štáte, to je úplne iná Košice. Ideálny partner môj by mal byť vtipný, srandovný, mal by mať zmysel pre humor, kamarátsky, že by vychádzal dobre aj s mojimi kamarátmi, že by vlastne chodil so mňou všade, kde chcem. Spoločenský, komunikatívny, čo veľmi Jaroslav není, no, ale to nevadí. Raz snáď bude. Proste, že by bol hlavne sám sebou. Pozdravujem všetkých na fanpage Typos a odporúčam vám Love Machine. Sme si chceli kúpiť tú mapu Bratislavy, no ale nikde ju nemali, to odporúčame Typosu, že by na budúce zabezpečili nejaký kompas alebo GPS-ko alebo nejaké mapy, že by pre tých, ktorí vlastne dojdú z iných miest, že by sa vedeli zorientovať.